Hovorí sa, že láska má 1000 tvári. Falošná tvár lásky je iba jedna. Kytarium a meradlo lásky je schopnosť obetovať sa. Falošné tváre lásky. Ako prvá falošná tvár lásky je sympatia. Sympatia to je plytký cit. Sympatia to je niečo ako zrniečko. Zrniečko. Semienko, z ktorého môže niečo vyrásť. Sympatia. Predstav si, dievča, že poznáš 3 sympatiakov. Máš na dlani 3 zrniečka vzťahov. Môžeš ich položiť tu na stôl a aj rok tu môžu stáť. Nič sa nedeje. Ale ty vieš, že je v nich dynamika života. Stačí po zrelom uvážení jeden vzťah si vybrať, vložiť do pôdy, zaliať nežnosťami, pozornosťami a môže z toho vyrásť láska. Pozor, sympatia. To nie je láska. Je to iba plytký cit. Sympatický človek môže byť z fotografie, nie? Z obrázku, z časopisu. Na opačnej strane zemegule pred 100 rokmi žil a stále sympatický. Čiže sympatia to len určitá harmónia, ktorá z človeka vyžaruje, áno? Harmónia, ako človek ten vyzerá, vyzáš, alebo jeho myšlienka, ktorú žije, čo ťa oslovilo. Ale to ešte nie je láska. Mnohí mladí si myslia dnes, že to je láska. Sympatickí ľudí ti prajem kopec okolo seba. Lebo to je tvoje prostredie, v ktorom žiješ. A máš sa takýmito ľuďmi obklopiť, áno? S priateľmi. Ale to ešte nie je láska. Môže byť semienkom lásky. Po zrelom uvážení vyberieš, venuješ sa mu a z toho môže výraz láska. Nemôžeš všetky semienka odrazu zaliať, lebo za chvíľku budeš verejná, áno? Čiže sympatia je plytký cit, áno? Nie láska, semienko lásky. Áno? Po zrelom uvážení. Ďalšia falošná tvár lásky je zamilovanie sa. Opäť to nie je láska, je to splanutie citov. Splanutie citov. Pozor, tam je dôležitý čas. Plus čas. Prečo? Aby ružové okuliare vybledli. Áno, človek má ružové okuliare. Aby vybledli. Lebo človek zamilovaný nie je v reále. Lieta v oblakoch aj s topánkami. Hlavu môže mať v oblakoch. Je zamilovaný. Ale nohy na zemi. Aj s topánkami. Hej? Čiže ružové okuliare. Celý svet sa smeje na ňo. On sa smeje na celý svet. Nie? Ružové okuliare. Všetko tie perfektne nie. Čiže človek potrebuje čas. Veď sa hovorí, že zamilovanie sa a hnev má jedno spoločné. Obe sú slepé. Preto človek sa nesmie rozhodovať, keď je zahnevaný alebo zamilovaný. Pretože bude ľutovať. V tomto stave, keď sa rozhodovať, bude ľutovať. Otec povie, vieš čo, zajtra sa prosprávame. Prečo? Je napálený, má ťažké rany. Do zajtra vychladne, povie, si robil hlúposť, 3 dní bez telky. Povieš, otec, v poriadku, ja som nad tým uvažoval, máš pravdu, nebolo to správne do mňa, prijímam to. Trestu nie na to, aby človek bol zranený a zničený. Trest je na to, aby človek bol vychovávaný. 3 dní rozmýšľať nad tým, už to viem, že to nerobím. Som to dobre premyslel, si pamätám na to. My dospelí si tiež dávame také samotresty. My tomu hovoríme pekne, predsavzatie. Tak te zabalíme. Človek, ktorý by si dal predsavzatie, to by bol strašný človek, hej. By sa nevychovával, áno. Preto je úplne normálne, áno. Čiže preto sa hovorí, že keď sa zamilaný človek sa nesmie rozhodovať, lebo bude ľutovať. Je to podobné, ako keď ho chytí pracovný zápal. Má počkať, sadnúť do kúta, počkať, kým prejde, nie? Človek nie je v reále, je mimo reality, áno? Mimo reality. Preto ružové okuliare, pozor, upozorňujem. Keď si zamilovaný, nie si v reále. Máš čas, neboj sa. Láska je trpezlivá, neboj sa. Počká, keď je trpezlivá, vydrží. Keď nevydrží, tak to nebola láska. Chodím vám na také semináre o dôstojnosti človeka, medzinárodná účasť, kde rozprávame o týchto veciach. A raz jedna lektorka použila takúto aktivitu. Dala nám bolo nás 40 pedagógov, rozdala lístočky, na ktorých boli napísané nejaké pojmy. Očíslované. A každý zobral ten pojem a mal čítať. A prvé bolo láska, druhé bolo cit, tretie trpezlivý a tak nejak. A si predstavte, že teraz každý čítal podľa poradia. Prečítal a mali ho zaradiť. Jeden tu stal napríklad, jednička bol láska, druhý bol cit a teraz mali prirazovať tým 2 ďalších. Ak prečítal napríklad trpezlivý, čo to bol láska alebo cit? Trpezlivý, ak mal pojem. Tak láska sa postavil tu. Povedal
dajme tomu, nestáli. Cit. A tak ďalej. Keď 40 sme tak rozoberali, sme žasli, keď sme tak pozreli na seba, sme čítali, čo je cit a čo je láska. Perfektne definované. Treba si dať taký náčrt, áno? To si môžete rozdeliť. Pretože mnohí si myslia, my sa máme tak strašne radi a my sa, viete ako. Keď veľmi tí dvaja nemôžu vydržať, oni strašne po sebe zomierajú. Pochybujem, či je to naozaj v poriadku. Romeo a Julia, puberťaci. Mohli žiť, hej? Veď mali 15, 14, viete o tom, nie? No, keby boli, láska je trpezlivá, on sa zabije, hej? Lebo toto. Rozumiete, láska je trpezlivá, všetko, neboj sa. O lásku sa bať nemusíš. Lásku treba žiť. Mať ju rád. Áno? Keď sa človek súrne bojí, dačo nie je v poriadku. Lebo ty neveríš. Ak neveríš, tak potom čo to je? Láska. Dva základné piliere lásky je úcta a dôvera. Vzájomná úcta a dôvera. Keď toto nemáš vo vzťahu, ťažko spať o láske. Preto si môžete prečítať knihu 13 zastavení lásky. Odporúčam. Prvá kapitola hovorí, láska je trpezlivá a tak ďalej, všetko. Pozrite. Človek potrebuje čas, áno, aby ružové okuliare vybledli. Ďalšia časť prednášky, keď budem rozprávať, zajtra by som pokračoval v týchto veciach, pretože potom, ale myslím, že to by bolo vhodné asi aj predstať, pretože to bude zajtra dynamika. Budem rozprávať o tom, čo sa deje, keď chlapec dievča sa zamiluje, ako by mohol zabrzdiť, áno, aby si neublížil. Budem rozprávať o otázkach sexuality, ako problémov hypersexuality, homosexuality. Zatiaľ budeme tie témy preberať.